Roll call, trustee Chapman. Máme za sebou první ročník a hurá úspěšný. Nikto nám nezostává prvákom, všetci tu do druhej chvíli. Pred druhákom super, lebo tiež. Predstavte si, že tiež nikto nezostáva druhákom. Všetci tu do tretieho ročníka. Teraz je len otázne, ako sme celý školský rok pracovali. Ako sa nám podarilo tie úspechy, tie vedomosti a tie nevedomosti pretaviť do tých známok. Niektorí budú viac spokojní, niektorí budú menej spokojní, niektorí boli veľa chorí a tak zabudli aj to málo, čo vedeli. Ale našťastie to málo, čo vedeli, im stačilo, aby sa stali aj druhákmi alebo tretiakmi. Vidíte, že okrem vysvedčení tu máme aj knižky. Znamená, že máme aj žiakov, ktorí dostanú dokonca ešte aj pochvalu, lebo sme boli na rôznych súťažiach. Boli sme na športový, na vedomostník, získali sme nejaké ocenenia, nejaké medaile, nejaké hodnotné darčeky, ktoré sme si odniesli hneď domov. No a ako spomienka na to, že sme chodili do školy, ako spomienka na to, že sme boli úspešní. A samozrejme, aby sme nezabudli tie písmenká, ktoré sme sa naučili, tak tie písmenka som kúpila sem aj spolu s pánom spisovateľom. On ich poukladal tak, ako majú byť. A vy si tam prečítate nejaký príbeh. Ešte veľmi zvedali, aké výsečko? Áno. A začneme ktorými? Druhákmi či prvákmi? Prvákmi. Prvákmi. Dobre. Máme... Takže ja sa pozriem na knižku. Sa pozrieť, lebo ja to mám síce po poráde, ale z opačnej strany možno. Takže Kevin dostáva vysvedčenie. Jeho prvé vysvedčenie za prvý pol rok aj za prvý pol rok. Typnite si. Samej jednotky. Samej jednotky, presne tak. Okrem toho, jeho prvé vysvedčenie má na druhej strane ešte pridaný ďalší list pochvalu, ktorú si doma prečíta, pretože bol úspešným riešiteľom Klokan. Však, mal 100%. No a samozrejme knižku, aby si mohol počítať, že veselí prváci. Takže ja ti blahoželám a dúfam, že budeš po poradí. Pán na holenie, sme si zvykli hovoriť však. A druhý pán na holenie, pán učiteľ si prezeral knižky, tak sa ospravedlňujem. Adamko bol tiež úspešný, neúspešný, chcelo sa mi, aj nechcelo sa mi, ale zase snažil sa a zabral, poriadne potiahol ku koncu školského roka. Nebol lenivý, tiež má aj pochvalu, lebo bol nás super reprezentovať vo futbale. Tak? Vo vybijanej úplne super, skvelý, takže má aj pochvalu, má aj vysvedčenie, veľmi dobré. A teda aj knižku, ja viem, že tie písmenka pre teba to je strašné, ale trošku sa príjmu, takže ja ti blahoželám. Keď budeš pozerať vysvedčenie, tak toto je dôležité. Lebo to znamená, že ideš do druhej triedy. Ja som to vedela. Tomáško Holina je tiež ten žiak, ktorý sa veľmi dobre učí. Ja som veľmi... Tí, čo majú vysvedčenie, nás nebudú rušiť, Adamko, dobre? Tomáško je veľmi dobrý žiak, úspešný, usilovný, ale nechodí nikde s nami na žiadne súťaže ani sa nechce zapojiť. Takže skúsime to v druhom druhej triede, ale za to písmenka si dostal takisto ako všetci ostatní, aby si nezabudol čítať. Ja ti blahoželám. Začno, hovorím, nech sa páči, poď. Ideš s nami určite do druhej triedy, ale si bol veľmi chorý, takže dúfam, že v druhej triede to bude lepšie. Diško Medla, ten tiež veľmi s nami nechcel chodiť na nejaké súťaže, nejakým spôsobom sa nechcel zapojiť, ale možno, že bude priestor, keď bude druhá, však? No ale písmenka si takisto dostal, takže ja ti blahoželám a dúfam, že to bude o kúsok lepšie. No a posledný medzi prvákmi, to neznamená, že najhorší, to je len podľa abecedy uložené, je Marek Spojenka, typnite si Mareka. Je samé jednotky. Presne. A Marek Spojenka dostáva odobrenie.
mu nestalo a ešte písmenka by nezabudol čítať. Ja ti blahoželám. No a teraz už máme druhákov. Nádych, výdych, úsmev. Čo vy na to? Čo vy na to? Prvý v poradí podľa abecedy je Aťko. Aťko je tiež žiak, ktorý je tichý, veľa toho nenahovorí však, ale keď je treba, tak porozpráva a napíše tiež aj knižka, aby si nezabudol písmenka a vysvedčenie je veľmi dobré. Páči sa, gratulujem. Ďalším v poradí a úspešným je Melanka. Ja si to videla. Melanka má tiež aj pochvalu pripojenú za úspechy, ktoré sú tam, za športy, všade, kde nás reprezentoval. Mali s Marekom smolu, nemohli ísť do Klokana, lebo nám ochoreli v ten deň. A písmenka tiež, aby nezabudla. Dúfam, že sú to zaujímavé príbehy. Blahoželám ti. Pozor, aby nepadlo. Kajka. Pozrite sa, tiež má aj pochvalu, lebo takisto športovkyňa. Tá je športovkyňa, aj keď píšeme práce, že? Medzi prvými dobehne do cieľa. Takže, takisto všetky moje zvieratka. Veľmi som spokojná, polepšila si sa, blahoželám. No, posledným druháckým pánom na holenie je tiež žiak, ktorý dostal aj pochvalu, lebo tiež je veľký športovec. Veľký rádač, hádač. Takže, v prvom pol roku si mal jednu dvojku. Čo myslíš, aké to vyzeralo v druhom pol roku? Bolo ich viac či menej? Veru, tak opravil si, si máš čisté jednotky v druhom pol roku. Takže ja ti blahoželám. Dúfam, že s týmto som vás všetkých potešila, že som vás veľmi nesklamala knižkou, že máte si čítať. Ja by som vám na prázdniny zaželala veľa slnka, veľa pohody, aby sa vám nestal žiadny úraz, k tomu môžete prispieť aj vy. Čím? Že si budete dávať na seba pozor. Kdekoľvek sa pohnete, k vode, do prírody, k úskalám, dávajte si pozor, aby sme sa takto isto, v tomto istom počte v septembri potom zišli. Nezabudnite do školy prísť 2. septembra. Od 25. augusta ma nájdete tu v škole, keď budete zvedaví a keď vám bude dlho, môžete ma prísť pozrieť aj našu triedu, ale najneskôr 2. septembra sa všetci vidíme na slávnostnom otvorení školského roka, dobre? Áno. Môžete sa medzi kamarátmi porozprávať teraz, aké ste mali vysvedčenie, nezabudnite si ho tu, nedotrhajte, nestraťte, je to ako váš občiansky preukaz. Máte na to 10 minút. Dobre? Nech sa páči. Ejma, aj čokoládu, super, ja budem tučná, tučná. Ďakujem, ďakujem. Tak dve vázy, lebo rúža je, viete, aká kráľovská. Ona chce byť sama. Úha. A ja som tu dostala, že našej pani učiteľke. Čo vás chytí za srdce? No predsa prianie čisté a horúce. Ľudsko spravu len ľudia môžu rozdávať, živiť ju pracovitou rukou a vlastným umom. To jediné je nemožno za peniaze predávať. Veru tak, pracovitosť sa nedá predávať. Ďakujem. Ďakujem. No a Adamko prišiel s kabelou, poď. Ale viete, prečo prišiel s kabelou? Lebo tu v tej kabele maminka uložila... Dobre, takže aby sa mu to dobre nieslo. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem. Vy pani učiteľka dá tie vykávanie. Áno, pôjdem za ním. Pôjdem za ním. On je veľa pokriať. Poprosím vás, tichučko, lebo ja idem ešte štvrtákom zapriať.
Spokojní ste s vysvedčením? Áno. Až veľmi však. Niektorí máte fantastické odlety, musím vás pochváliť. Ja som len prišla povedať, že všetci idete, štvrtáci, do Žiaru, do veľkej školy, cestovať budete. Dúfam, že nám tam hanbu nespravíte, že nepovedia, že v tej kremničke nevychovali, nenaučili, lebo je to hanba aj pre nás. Že nič nezabudnete a že v septembri, keď budete opakovať, že všetko sa vám vybaví v tých hlavičkách, hlavičkách. Cez prázdniny sa prosím pekne pozerajte na ten svoj obraz, to je vaše zrkadlo. A viete prečo? Lebo prázdniny trvajú 2 mesiace. Voda, slnko, bicyklovanie, skateboardy, kolieskové korčule a všetky tie somariny, lezenie po stromoch a po skalách. Nedolámať ruky, nedolámať nohy, aby ste nemali zašívané hlavy a hlavne, aby ste si užili tie prázdniny, dobre? Nastupuje sa do školy 2. septembra. Dúfam, že každý z vás má vybranú školu a rodičia vás na tej škole prihlásili. Že všetci viete, kde na dvojku, áno? Na koľko? Na štvorku. Ty na štvorku? Hej, takže boli ste tam všetci rodičia, to znamená, že keď to viete, tak všetci rodičia boli povedať. Ingridka príde sem k nám, bude chodiť s Marekom, budeme sa na ňu tešiť. Dúfam, že nejde na štvorku Ingridka. Ani Lukáš, lebo bola jeho mama. Dobre, takže užite si prázdniny, pochváľte sa jeden druhému, aké ste dostali vysvedčenie, ak je s čím a ak nie je, viete, čo máte urobiť od septembra. Viete? Učiť sa viac a lepšie. Tak? Takže prajem vám veselé prázdniny. Ďakujem.